A to je kľúčové, lebo keď pozdvihne Duch Svätý človeka, tak bude skrze neho jednať, lebo je na jeho živote milosť, hej, určitá. A teraz v mnohých cirkvách nastane problém, keď niekoho z presbyterov pozdvihnú. Medzi pastormi, keď senior pastor niekoho pozdvihne a dá mu určité úlohy a ostatným nedá, proste ľudia sú ako deti, keď sú duševní. Lebo duša človeka je ješitná, duša človeka, vieš, človek duševný je presvedčený, že on všetkému rozumie, on vie najlepšie, preto on vie správne posúdiť veci a preto má právo kritizovať, lebo on nekritizuje, on len pomenúva skutočný stav. A teraz, duchovný človek vie pomenovať skutočný stav. To je pravda. Ale kto je duchovný človek? Takže čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu a pokladám všetko za stratu pre nekonečné vzácne poznanie Ježiša Krista, svojho pána, pre ktorého som všetko stratil a všetko pokladám za odpad, smeti, lajno, aby som Krista získal, jeho jednanie v mojom živote. Hej? A teraz jeden dôležitý princíp, hej? O ktorom sme hovorili, ale dovolte im povedať. Sú dva pôsobenia kríža. Hej? Kríž, kde Ježiš ako zastupne zomrel, stal sa za nás obeťou, vydobil nám tam spravodlivosť, vykúpenie, uzdravenie, požehnanie, prosperitu. Proste to sú tie benefity kríža, to je to spasenie, to je tá záchrana, to je požehnanie abrahamovské, ktoré nám vydobil. Ale potom je tu iný aspekt kríža a to je to, že to je tiež ten istý Kristov kríž, ktorý rovnako ako on, ak si jeho učeník, zoberieš každý deň na seba. Ježiš povedal, nech to znova poviem, Lukáš 9.23, kto chce ísť za mnou, každý, kto chce ísť za mnou, každý, kto chce ísť za mnou, nech zaprie seba samého, zoberie svoj kríž na každý deň a takým spôsobom nech ma nasleduje, lebo on takým spôsobom môže ma nasledovať. Čo je to zobrať svoj kríž na seba? Ale tam sme pri tej obriezke. Toto je všetko v kontexte obriezky. Že slúžime Bohu duchom, chválime sa Kristom a my, ktorí nedúfame v telo. A zaujímavé, že to je v kontexte obriezky, lebo potom hovorí, my, ktorí sme obriezka. Takže obriezka. Obriezka v Novej zmluve sa robí skrze Kristov kríž a skrze jeho slovo. A skrze prácu jeho ducha, skrze prácu jeho slova, ale skrze to, že zoberieš na seba svoj kríž. To je novozmluvná obriezka. Mám ti to dokázať, či mi veríš? Ja ti to dokážem pre istotu. Hej. Kološanom 2, 11 a ďalej. V ňom ste boli aj obrezaní, nie obriezkou rukami vykonanou, ale obriezkou Kristovou, obriezkou pomazaného, že ste sa totiž vyzliekli z telesnosti, keď ste boli s ním pochovaní v krste. A nie je to len vec krstu, ale je to život v krste. Takisto ako krst, pre niektorých ľudí je krst vonkajšia vec, ako pre Židov bola obriezka niektorých vonkajšia vec. Ale čo hovorí Deuteronomium 10.16, povedz 10.16, Deuteronomium, 5. Mojžišová, že nebuďte tvrdošiny, nebuďte tvrdohlaví, ale nech je vaše srdce obrezané. To je zaujímavé, nie? Že už Židom bolo povedané, že nech je vaše srdce obrezané. Oni si mysleli, že ďaká Bohu, prešiel som obriezkou, ani si na to veľmi nepamätám, lebo som bol chlapec, dieťa. Akurát taký prozelita si to možno pamätá, keď v 25-ke ho obrezali. Není to asi nič moc príjemné podľa mňa, ale teraz počúvaj. Že ťa obrežú raz ako malé chlapča, to už ani nevieš. Hej, keď si dospelý. Aspoň si myslím, že to nie je taká trauma. ale počúvaj, ale obriezka srdca, to je na každý deň, to trvá. To, že sa človek dá pokrstiť, v mojom živote to bolo riadne zlomenie, lebo ja som mal byť evanjelický farár, ja som proste chcel taký charizmatický zbor v rámci evanjelickej cirkvi, ako na západe to bolo bežné. Ja som veril, že sa dá urobiť charizmatické hnutie v rámci evanjelickej cirkvi a v rámci tradičných cirkví, ako to je bežné na západe. Dúfali sme v to však, až pokiaľ nám neprišlo svetlo z Božieho slova, sme pochopili, že sa tak nedá. Ale počúvaj, ale krst pre mňa znamenal veľa vecí, že končím moja budúcnosť farára, že budem sektárom pre celú dedinu, že niektorí ľudia ma nepochopia. Krst bol pre mňa krutá vec.
Pre niektorých nie je taká krutá vec, pre niektorých je to krutá vec. Čím si z náboženskejšieho prostredia, tým je krst pre teba krutejšia vec. Keď nie si, tak lážo plážo je krst pre teba. Ponoria ťa do vodičky a si v pohode. Zaplávaš si v Bukovci po krste a je to krása. Ale počúvaj, ale malo byť poučenie o krste, malo by ti vysvetliť, čo to je krst, že to je niečo také ako obriezka. A teraz Boh nechce len obriezku jednu formálnu, vonkajšiu, pro forma, ale chcel obriezku srdca a takisto krst je krstom srdca. To znamená, že brať kríž na každý deň, zomierať. Čo je krst? V krste sme spolu s Kristom boli pochovaní v jeho smrť. Amen? A čo je to teda obriezka? Že sme sa vyzliekli z telesnosti. To je obriezka. Čiže to pôsobenie Kristovho kríža na našu dušu, to je tá skutočná obriezka a to je ten skutočný krst. Ako v starej zmluve bolo symbolom toho, že sme Božím ľudom obriezka na tele, teraz je tým symbolom vodný krst, ale tá skutočná obriezka, ako píše aj Pavol v Rimanom, čo ste tiež čítali minule, je obriezka srdca vykonaná duchom, čiže znovu zrodenie, ale aj pokračujúca obriezka a pokračujúci krst, hej, lebo to nie je, že raz som zomrel s Kristom na kríži, aj to je pravda, ale to mi dáva základ, aby som zomieral každý deň a bral na seba kríž každý deň. A toto je to, čo chce Boh urobiť s našou dušou. A teraz sa dostávam k pointe. Ježiš to veľmi dobre povedal, keď povedal, že pšeničné zrno, keď padne do pôdy, prinesie mnohonásobnú úrodu. Ale keď nepadne, ak neodumrie, ak nezomrie, samému sebe, ak neodumrie, zostane samo. Semeno samo o sebe má v sebe život. Aj kresťan má sám o sebe večný život, dostal ho zadarmo z milosti. Jo? Ale zostane sám. Zostane bez ovocia. Zostane bez toho, aby oslavil Boha. Dostane sa do neba, bez odmien, bez zlata, striebra, bez, rozumieš, sláma, seno, čo Pavol píše, hej. Čo sa týka večnosti, kontextu večnosti nezíska nič. Neoslaví Boha. Ostane samo semeno. Má v sebe večný život, máš večný život, lebo si zadarmo z milosti prijal. Ale ak dokážeš odumrieť samému sebe, ak ťa pochovajú do zeme a dovolíš, aby praskla tá slupka, tá pleva, ten obal a vtedy začne ten život vyrastať a to sa stane až keď zomrieš v zemi, keď si pochovaný do zeme a vtedy to semeno vyrastie a prinesie hojnú úrodu. Amen. Takže toto je princíp. Preto Pavol hovorí, v nás pôsobí smrť, ale vo vás život. My, keď zomrieme sami sebe, svojej pýche, svojmu egoizmu, keď odumrieme tým duševným schopnostiam, začne cez nás pôsobiť Duch Svätý, pomazanie. A Duch Svätý samozrejme si potom použije aj našu dušu. Použije si aj ten talent, že vieš spievať, že vieš hrať na gitare. Použije si aj tvoje rečnícke schopnosti, aj tvoju charizmatickú osobnosť. Použije si aj marketingové stratégie, použije si všetko, ale keď to používa duša, ktorá ešte nezomrela sama sebe, tak používa tie veci, tie talenty, tie hrivny, tie stratégie tohto sveta, používa ale nezávisle od Boha. A je úplne niečo iné, keď človek, ktorý je pokorený pred Bohom, aj závislý na Bohu, začne a má právo použiť aj svoj talent, lebo už mu odumrel. Už to prešlo cez smrť a vzkriesenie a už je v tom Boží život. To je to obetovanie Izáka. Ale žiaľ, mnohí ľudia sa urazia, keď nedostanú miesto sebarealizácie. A o tom sa hovorí ťažko, lebo v prvom rade chceš ľudí dostať do toho, že by sa zapojili do Božieho diela. A potom ešte chceš im naložiť, že ale nie takto, ale takto. Ale je to tak. To by sme vybudovali takú detinskú, infantilnú cirkvičku, možno veľkú, keby sme boli silné duše, možno malú, keby sme boli slabé duše, podľa toho, aká by sme boli zostava. Ale keď sa to vybuduje na základe len duše a telesnosti, nemá to trvanie do večnosti, alebo nemá to medzigeneračné trvanie. Proste není to ovocie, ktoré zostane, je to dočasné ovocie. Ale ak to má byť medzigeneračná silná cirkev, ak má zostať do večnosti,
tak potrebuje to byť budované duchom a budované duchom. Duch si použije, čiže ja tým nechcem povedať, že zabudni na svoj talent, zabudni na svoje rečnícke umenie, zabudni. Nie. A otázka je, či tá duša je nezávislá, hej. A teraz je to, človek je tak ľahko oklamateľný. Biblia hovorí, že zo všetkého, dávajte pozor, toto je kľúčové, zo všetkého najelstivejšie srdce človeka. Človek sa ľahko oklame, že je pokorný, lebo sa pomodlí, Bože, áno, rozhodujem sa byť pokorný. Zanechám seba samo, chcem žiť len pre teba, plne sa ti zasvecujem, rozhodujem sa žiť v láske. Dobre. To sú všetko dobré rozhodnutia a dobre robíš, že robíš tieto rozhodnutia, ale prídu skúšky a ťa preskúšajú. A nielen, že ťa preskúšajú, ale pomôžu, aby praskla slupka. Pomôžu, aby praskla tvoja dušička. Pomôžu, aby praskli tvoje telesné sily a spoliehanie sa na teba. Ako praskne tvoje spoliehanie sa na teba, že v tých životných situáciách prídeš na to, že nie si až taký pokorný, ako si myslel? Že nie si až taký nadaný, ako si myslel? Že tvoja výrečnosť ti pomôže do istého bodu, ale ďalej nie? Že síce môžu byť skupina úžasní hudobníci, ale sa hryzú, žerú navzájom medzi sebou? Presbyteri môžu byť úžasní boží mužovia, ten vie kázať, ten je výrečný, ten je empatický, vie s ľuďmi, ale hryzu, žerú sa navzájom, lebo nie sú skutočne duchovní. Nehovorím o našich, vďaka Pánovi. Ale rozumiete, čo tým chcem povedať? Že je rozdiel, či človek jedná z duše, alebo jedná jeho duch skrze dušu. A toto, vďaka Bohu, nás naučí Boh v skúškach, v praxi. A za chvíľu na záver poviem najdôležitejšiu vec, že my s tým musíme spolupracovať. Lebo my sme spolupracovníci Boží. Normálne musíš spolupracovať na svojej smrti. Lebo ty musíš ten kríž zobrať ty na seba. Ježiš zobral svoj kríž na seba, nie len vtedy, ten drevený. Ježiš každý deň bral na seba svoj kríž. To, čo učil nás, to on robil. Je nás v tom vzorom pre nás. Každý deň podával svoju vôľu Otcovi. To, čo hovorí v Matúšovi 11, že ste obťažení, ste preťažení, namáhate sa, poďte ku mne. Ja vám dám odpočinutie. Moje bremeno je ľahké. Moje jarmo je ľahké. Zoberte na seba moje jarmo, moje bremeno a učte sa odo mňa. Som krotký, tichý, v srdci. Nie v rečiach, nie navonok. V srdci skutočne, vo vnútri som krotký, tichý. Učte sa odo mňa a nájdete si odpočinok duše. Počúvaj, tým, že zahynie tvoja duša, bude vzkriesená Božím životom a nájde skutočný odpočinok. Prestane sa trápiť duša sama v sebe. Duša sa až vtedy prestane trápiť, keď sa začne spoliehať na Boha.